Dali. Naplnilo sa to cikádami. Nie len to, ale hostiami našimi. A ešte tu píska. Áno, a teda sme si povedali s Románovi, je čas odísť, ale odídeme k moru. K moru, presne, vydýchnuť si a aj vás by sme takto chceli virtuálne zobrať. Konkrétne do Grécka, konkrétne na Chalkidiky a konkrétne do Tesaloník, kde sa nachádza momentálne Nora Federová z CK Satur. Pani riaditeľka, dobré ráno, takto na diaľku. Priznáme sa, že vás úplne nevidíme, o to radšej vás budeme teda počuť. Ako to tam vyzerá? No je to úžasné, pretože ja sa nachádzam aktuálne na začiatku druhého prsta, to je Sitónia. A je to asi hodinu od Tesalóniky, kde som aktuálne. Je tu teplota okolo tých 28-30 stupňov cez deň a teplota mora už dosahuje tých 22 stupňov. Takže dovolenka už je v prvom prúde, prví klienti už sú tu a okrem toho táto oblasť je známa aj tým, že sem chodia dovolenkovať Gréci z Tesalónik počas víkendov, takže je to tu naozaj rušné. Všetko funguje, reštaurácie, bary, aj dokonca hudba v baroch už hrá do pol druhej večer, potom je teda zákaz vychádzania po tej pol druhej, ale ináč reálne všetko funguje od 1. júla, hovoria Gréci, že by malo byť úplne všetko voľné. Mm-hmm. Tak sa poďme pozrieť na tie najkrajšie pláže, pretože ideme navnadiť nielen nás tu v Teleráne, ale aj našich televíznych divákov. Tak určite odporúčam navštíviť tak prvý prst v rámci Chalkidika, to je prst Cassandra, ktorý má krásne pláže, ako je Polychrono, Kanioty či Sunny Beach, kde sú to aj luxusné rezorty. Potom taká nedotknutá príroda je hlavne na tom druhom prste, to je ten prst Sitónia, kde teda je naozaj veľa zelene, pohoria v strede, uprostred, olivové háje a potom k tomu tá priezračná voda, krásne pozvolné piesočnaté pláže, piesočnato štrkové, niekde úplne čistý piesok, ideálne pre rodiny s deťmi a tú vlny takmer nezažijete pre tých, ktorí teda majú radi pokojné more a radi dlho plávajú. Uh-huh. Takže pláže sú dobré, tradičné, pri tradičnom zostanem, pretože tradične z Chalkidiky sa spájali rôzne apartmány, že človek keď išiel, tak išiel do nejakého apartmánu. Platí to aj dnes? Takisto? No, presne takto sme začínali. Áno, prvé dovolenky na Chalkidiky sa organizovali autobusmi do apartmánových domov. Teraz tu už stoja luxusné rezorty. V podstate tu môžete nájsť úplne všetko, čo chcete na výber je od tých apartmánov cez také malé butikové hotely, cez rodinné hoteliky s all-inclusivom až po veľké rezorty s ultra all-inclusivom. My sa aktuálne nachádzame v jednom z rezortov, ktorý vyhral ako najlepší all-inclusive na svete v roku 2020. Takže je tu naozaj všetko a dovolenkujú tu vlastne všetky národy od Nemcov, Švajčiarov, ale teda aj veľa Rusov, Poliaci, Česi. Čiže už teraz postupne prichádzajú čartre do Tesalónik, takže sezóna rozbehnutá. No tak poďme teraz úplne na začiatok. Aké sú vlastne podmienky? Či sú rovnaké ako pre zvyšok Grécka, keď chceme vstúpiť? Áno, áno, je to úplne rovnaké ako pre zvyšok Grécka. To znamená, že je veľmi jednoduché. Potrebujeme pre zaočkovaných len anglický certifikát o tom, že sme zaočkovaní. Pre tých, čo prekonali COVID, tak potvrdenie o tom. A ostatní potrebujú negatívny PCR test, ktorý je urobený 72 hodín pred príchodom. Následne treba vyplniť tzv. Passenger Locator Form, čo je formulár v angličtine, ale pre našich klientov to prekladáme, aby to vedeli v pohode vyplniť a s tým už potom môžete dojsť do Grécka. Mm. A tie opatrenia už potom bezprostredne na mieste, vy ste spomínali, že zákaz vychádzania po druhej hodine, ale od 1. júla by sa aj toto obmedzenie malo zrušiť a už potom to bude freestyle, alebo predsa len niečo zostane? Tak v zásade jediné, čo by malo zostať, sú rúška vo vnútorných priestoroch. Všetko ostatné úplne voľne funguje už teraz, pretože aj po rezortoch, aj vlastne aj po plážach sa pohybujete bez rúšok. Takisto, keď idete do letovisk, tak sme vlastne ľudí s rúškami nevideli. Ešte posledná otázka, kedy začínajú lety zo Slovenska? Zo Slovenska sú prvé lety od konca júna, takže už sa môžeme postupne pripravovať a tešiť sa na dovolenku. No, tak si užívajte aj vy, budeme sa tešiť zase, keď vás zase budeme kontaktovať najbližšie, kam sa vyberiete?
Najbližšie Chorvátsko. Výborne, takže... Všetko dobré, užívajte. Vidíme sa v Chorvátsku. Ďakujem pekne. Zostaneme ešte pri súťažení v tomto áno, prípade. Áno, presne tak, pretože my tu máme súťaž pre našich televíznych divákov. Leto je konečne tu a aktuálna situácia nám po dlhom čase dovoluje myslieť aj na dovolenku. Vďaka Teleránu a cestovnej kancelárii Satur na ňu nemusíte už len myslieť, ale ju aj reálne zažiť. A konkrétne pre štvorčlennú rodinu, dvoch dospelých a dve deti máme pripravený 7-dňový pobyt v štvorhviezdičkovom hoteli Grand Jasná, kde okrem oddychu môžete využiť aj bohaté možnosti na turistiku, samozrejme a športové aktivity v blízkom okolí. Stačí, ak nám prostredníctvom formulára na stránke teleranomarkiza.sk/súťaže pošlete vtipnú fotografiu alebo video. Z ktorého, ale to je dôležité, musí byť jasné, že vám dovolenka už naozaj chýba. Keď to tam neuvidíme, tak žiaľ nemôžete moc vyhrať. Takže držíme palce a toho víťaza vám prezradíme konkrétne v Teleráne v pondelok 21.6. Čiže keď chcete, zapájajte sa čím skôr. No. No a bratislavské zberateľské dni sú tu. Sú tu, je tu už aj šorty, ale šorty mu sa dostaneme tej ďalšej polhodine. A keď už hovoríme o...